No tak, čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom novom videu. Dneska si zahrám Chapter 6 Season 3, novú superhrdinskú sezónu. No tak, nezabudnite dať like a odber a poďme sa pustiť do hry. Dobre ľudia, takže som späť. A máme tu Demon's Domain, Supernova Academy a Utopia City, nové lokácie. Takže ja idem do Demon's Domain. A ako môžete vidieť, napravo pri mapke mám také písmeno C a vôbec neviem, čo to znamená. Tak mi to prosím napíšte dole do komentárov, čo tie písmena znamenajú. A mali by nám tu pridať veľa nových zbraní, aj vrátiť niektoré zbranie z minulých sezón. Takže uvidíme. Dobre, mám tu hneď Spire Rifle, nové AR-ko. Dobre, v pohode strieľa, aký má damage? 35 na zelenú variantu, takže to je celkom v pohode. A nájsť mám tu hneď druhé AR-ko. DAD DMR. Dobre, to kúsok pomaly strieľa a má to damage 48. Takže to sa dá tiež nazvať, že to je dobré AR-ko. Takže nahylujem sa. Dobre, vyskúšam to na NPCčku. Aj toto je naša stará zbraň, ktorá tu už raz bola, táto brokovnica. Ale neviem presne v ktorých časoch a kedy. Ale viem, že to už bolo určite raz v hre. Dobre, tu je také B. Čko. Neviem, to možno budú tie ranky. Že podľa takých písmen. Dobre. Tu mám fighty. Kde je? Dobrá, nice ľudia. Fú, viem, že som ho zabil so šťastím, pretože neviem, čo som robil. Úplne som bol vyklepaný z toho, čo sa tu dialo. Ale nice, už si ma niekto označil. GG. Nevadí. Nice, túto brokovničku si zoberiem. Toto je tiež naše minulé SMGčko, ale mám tu novú takú pištoľku. Dobre, po 3 nábojoch, aký má damage? 18, to je celkom v pohode, ale rýchlo to strieľa. Takže zoberiem si to a budem to skúšať na typkoch, tak som zvedavý, či to bude silné. A tam na kopci som už videl typkov, takže idem ich vyfajtiť. Dobre ľudia. Mám tu už prvé rukavice, také s 200 životmi. OK. To strieľa netopierov. Ale come on. Kto si ma furt markuje? Aha, už viem kto. Ja nemám matro, tak mám. Travis Scott. Travis Scott! Jaj. Travis Scott, chudák typek. Jeho to odpinklo a zomrel. Haha, nice ľudia. Ten typek musí byť úplne unlucky, musí byť smutný teraz. A tak mu treba, chcel ma zabiť, ale on iba spamuje. Typek. Nice! Tento typek dostal úplné bomby odo mňa a nice mal aj korunku. A to čo je? Tu je taký visor, tak to vyskúšam. Aha! To markuje typkov. Už chápem. Tak to je docela cool. Zoberiem si to na typkov. Tak, zoberiem
A nezoberiem. Nahám si rukavice. A máme tam ostrov dáky. Neviem, či to je ten istý, alebo dačo sa na ňom zmenilo. No a ľudia, napíšte mi prosím dole do komentárov, ako hodnotíte túto novú season. Dobre, mám tu typka. Mohol si ma zasa marknúť, typek. A on teraz vie, kde som. Tu bude tak, kde? Či? Tu. Typeček, ja o tebe viem. A. Kašlem na ňo. OK, tu je nový ťuťuňuňu. Tak ho vyskúšam. OK. To sa mi páči. To sa mi páči. Ale je na to cooldown. Ale to sa mi páči. To je mega OP. To sa mi mega páči. To je mega OP. Strašne dobré. A tu máme druhého. Ťuťuňuňu. Hej, poď sem. Poď sem. Dobre. A tento čo robí? Aha, už chápem. Keď do toho vojdete, tak máte také žetóny na odpinkávanie. Takže to je cool. A už mám iné písmeno. Na začiatku som mal C a teraz mám B. A čo mi to zmenilo? Ja vôbec neviem, kámo. Čo mi to akože zmenilo? Dobre, mám tu Utopia City. Takže počkaj, ako sa to volá? Áno, Utopia City. Takže takto to vyzerá. Malo by to byť vlastne bývalé Seaport City. A mám tu hneď fighty. Takže ideme na to. Ideme na ňo vyskúšať tieto netopiere. Iba po 12. Aha. Iba. To je mega OP. Typek, áno. Dobre. Dostal. To čo? Dobre, tohto som nemal pušovať. Dobre ľudia. Nevadí. Poďme sa pustiť ešte do ďalšej hry. Dobre ľudia. Takže som späť. Máme tu druhú hru. No tak asi pôjdem padať do Demon's Domain. Tam, kde som padal prvú hru. Dobre ľudia, takže pomaly pristávam a lendí sem celkom dosť typkov, takže zišlo by sa mi hneď nájsť zbraň, ale ja pôjdem asi na tento domček, nepôjdem na túto veľkú budovu, pretože tam nerad chodím, lebo je tam veľa typkov, ale nájsť tu mám brokovnicu, aj tu je, tak si idem radšej po túto modrú. To je isto lepšie než šedá. Ale je tu dosť typkov, ale to nevadí, pretože už mám dobrý loot. Ako podľa mňa to je dobrý loot. Vyfajtím si NPCčka. Dobrá, nice. Ale prišlo mi to, že to bolo NPCčko GG ľudia. Spadol som, ale nevadí. Áno, vyzeralo to tak, že to bolo NPCčko, asi to aj bolo NPCčko. Pretože lepší hráč
No, normálny hráč by to lepšie zahral. A tu je aha. Come on. Tu je ďalšia NPCčka, ale na to sa vykašlem. Dobre ľudia, nevadí. Nezabudnite dať like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.